Pani Vonsemová, ako často ste už boli súčasťou bratislavských módnych dní? Po koľkýkrát sa teda zúčastníte tento rok? Tak tento rok sa zúčastňujem štvrtýkrát na tomto podujatí a som samozrejme za to pani Rákové veľmi vďačná, vzhľadom na to, že dáva priestor mladým začínajúcim návrhárom, ako som aj ja bola, a etabluje ich medzi tú špičku slovenskú. Čiže by ste mohli priblížiť, ako začínala tá vaša kariéra návrhárky? Tak moja kariéra samozrejme začínala školou, Vysoká škola výtvarných umení, kde vďaka pani Sabovej z nás viacerých spravila fundovaných návrhárov, a neskôr je super, že je tu viac takýchto ľudí na Slovensku ako pani Reháková napríklad, ktorá dáva priestor potom aj v reálnom živote sa ukázať, že čo dokážeme. Spomínate si na svoju prvú kolekciu, ktorú ste predstavili na bratislavských módnych dňoch? Aká bola? Áno, spomínam si na svoju prvú kolekciu. Bola vlastne súťažná. Bola zameraná na tému káva. A bola taká, myslím si, že strihovo veľmi jednoduchá, konštrukčne, ale nápaditá. Čo pripravujete na tieto jarné bratislavské módne dni? Aké modely budú môcť návštevníčky vidieť? Tak myslím si, že zachovávam v tejto kolekcii ženské línie. Samozrejme s nádychom prichádzajúcej jary, a teda dúfam, že sa budú všetkým diváčkam páčiť. Aké farby alebo možno strihy budú také preferované vo vašich modeloch? Farby preferujem v tejto kolekcii blečie. Sú tam hlavne veľa smotanovej, tam je. A detaily farebné ešte doľaďujem. Ako sa vám páči filozofia bratislavských módnych dní? Takže filozofia bratislavských módnych dní je super. Vnímam ju ako priestor pre všetkých, ktorí ho potrebujú v rámci módy. Je perfektné, že dáva možnosť novým, ešte neskúseným návrhárom si to vyskúšať v realite. Témou jarných bratislavských módnych dní je vlastne slovenská a česká móda. Ako vy hodnotíte v podstate módny priemysel, či už na Slovensku, alebo u susedov našich? Tak myslím si, že rozdiel medzi Českom a Slovenskom v rámci celkového biznisu je ten, že Češi sú väčší a ten trh je tam rozmanitejší, takže je to tam o kúsok posunuté a je tam asi ľahšia cesta trošku ako na Slovensku. Takže milé čitateľky ženského webu, chcela by som vás pozvať na tohto sezónne bratislavské módne dni. Určite sa budete mať na čo tešiť a váš pohľad sa určite bude kochať super modelmi. Ďakujem.